Pozor, aby ste kvôli nejakej žene neurobili hlúposť. Zase je pravda, že na prvú lásku sa nezabúda, ale samozrejme, že pokiaľ to nepokračuje nejak, že ste spolu celý život, tak sa zabudne. V tomto filme je otázne, či postava Cyril vie na svoju prvú lásku zabudnúť. Možno aj nie a práve o tom je aj táto komédia. Cyril má práve vychádzku. Je, čo to znamená? Bavíme sa o človeku, ktorý má súdny zákaz približiť sa ku mne na 50 metrov. To čo je? Plán B. Si mi bola sľúbil, že s tým končíme. Ale veď končíme. Touto vilou. Boli ste niekedy v živote naozaj zaľúbení? Oh.